Čaute všetci, moje meno je Selassie, a.k.a. Robík a vítam vás pri ďalšej časti z našich lifehackov. Dneska tu nebude nikto iný ako Desider Plachta. Moje meno Desider Horvát, ja pôvodom komárom a ja veľmi šťastný, že môže byť vo videu. Ale Miloš, hlava bolo veľa lepšie ako tento primitív. Nevadí, budem pracovať s tým, čo mi produkcia zaplatila, pretože peniaze idú naozaj čím ďalej, tým viac dole vodou a musíme platiť čím ďalej, tým väčších dementov, takže... Nemáš ty konošvár kapusta? Ja veľmi hladný. Tak, poďme sa pozrieť na prvý lifehack. Desider, si pripravený? Najprv si pozrieme video, vieš, jak to funguje? Pozeral si si scenár? Mne nepovedal nikto. Ja neviem, jak funguje toto. Dobre, dámy a páni, ideme na to. Takže prvý lifehack. Typkyňa si čistí zuby jednou kefkou ako normálny človek, ale očividne ju to nebaví. Preto sa rozhodne zlepiť dve rovnaké kefky, aby si mohla naraz vyčistiť aj vrchný, aj spodný chrup. Aha. Čo na to hovoríš, Desider? Ona si umýva nie zuby z boku, ale z hora a z... Áno, z hora a z dola si umýva zuby. Ideme to vyskúšať, Desider! Ideme vyskúšať tento lifehack! Áno, ja skúsil by veľmi, mne ľúbi ten lifehack. Poďme na prvý... Vôbec ma to nebaví. Evžen! Vidím, že... Tak, keď hučím v tej maske, tak mi normálne bolia uši z toho. Vidím, že potrebuješ sa trošku zabaviť pri čistení zúbkov. Mám pre teba super nápad, super lifehack. Hoď mi kefku, Evžen. Ďakujem. Toto bude veľmi jednoduché. Stačí vám tá viace lepidielko, dve rovnaké kefky. Tak, kefočky zlepíte do kopečky. Tak... Robík, Desider, mám pre teba super vynález. Jak to funguje, prosím ťa, vysvetli mi to. Ja si väčšinou zuby čistím takto, a nie takto. No čo, Desider, ako funguje tento lifehack? Ako by nemohol fungovať, to je skôr otázka, však to proste... Bude neočakávanie. A je to pohodlné? Je to hnusné. Chceš skúsiť? Nie, ďakujem. Mám pocit, že mi krvácajú ďasná. Ježiš. Áááá! Fuj. Nerob, ty prasco nechutné. Jeble. Desider, ako hodnotíš tento prvý lifehack? Bol veľmi úžasný a čarovný, veľmi ma to prekvapilo. Wow, to som nečakal, to je zázrak. Tento lifehack funguje, takže je to lifehack approved. A keďže je tradícia, že Evžen potrebuje prejaviť svoje destruktívne sklony, dám vám mu tento lifehack do ruky. Kto je Evžen? Ja, Desider Horvát, pôvodom komárom. A čo ja mám robiť s tým, kefa? Zničiť. Tá? Dobre, ja urobil. Zaplatené dostanem kedy? 5 forint, ty som mal. Ha, poďme pokračovať, dámy a páni. Druhý lifehack vás určite prekvapí. Desider, sú... Musíš sa na video. Ďalší lifehack, proste... Keď si lenivý retard a nevieš si naliať energy drink do pohára ako človek, urobíš do ňoho dieru, zase zoberieš slamečku, távnou pištolkou tam tú slamečku zatavíš ako frajer, pozri sa, normálne takto, aby tam držala, aby nikam tá slamka neušla. Zoberieš balón, nafúkneš ho, zatočíš ho takto kolom dokola a máš vlastný čapovač energy drinku! Myslíš si, že zvládneme spraviť takýto ultra ťažký lifehack? Poďme to vyskúšať. Jak toto niekto vymyslí, jak vymyslí takýto lifehack? To není reálne možné, to je na dlhskej sedi, to musí urobiť nejaký poloboch, ale nie človek, to je nenormálne to. Poďme na druhý lifehack! Mám tu energeťák a pohár. Ako dostanem energeťák do pohára?
Ja by som mal jeden veľmi sofistikovaný nápad, ktorý je veľmi dobrý a myslím si, že by mohol fungovať. No, máme dieru, daj tam slamku. Predstav si, že máš pohár, máš slamku a robíš takéto p***oviny. Hen na to! Práve si z plechovky, ktorá je jak pohár, urobil pohár so slamkou a teraz na to ideš jebnúť balón p***ný. Aby si to mohol dať do ďalšieho pohára, ktorý je vedľa. Nač je tá s***ená slamka? Aby si mohol načapovať. Ja sa asi p***bem z týchto p***. Ja som akože balón samo, hej? Stop! Prosím vás, poďme do p***e odtiaľto, z tohto mi nagrcanie. Pozri sa samo. Ja vás to je taká p***ovina. Desider, náš kameraman, absolútne rezignoval pri tomto druhom lifehacku a povedal si, že on má lepšie veci na robote, ako pozerať sa na dvoch dementov, ktorí miesto toho, aby sa napili z plechovky, vyrobia niečo, čo vyzerá ako pouličné bongo alebo fajočka na marihuanu. Zahraš sa ňou hip hop hop o 5. O 5 euro? Áno, poď. Dobre. Raz, dva, tri. Výraz, daj mi 5 euro. Nemám 5 euro. David, nemáš do zajtra 5, pojčam? Pojčam. Tu máš 5. Vyhral som. Tento lifehack bol absolútne zbytočný a predpokladám, že je to hack busted! Ale fungoval, nemôže to byť hack busted, on fungoval. Boli p***nutý, takže bol busted. Ale fungoval! Si pripravený, Dezinko, na ďalší lifehanger? No poďme, už dostávam z toho ako mŕtvice, tak poďme. Prepisuješ nejaké zmluvy alebo dokumenty, nechce sa ti kúkať doľava doprava. Preto zoberieš vešiak, pripneš si ho na monitor. A tam nebudeš pozerať doľava doprava? Ale akože, veď pohodlnejšie je, keď iba očami chodíš doľava doprava, ako sa takto kúkať hlavou, chápeš? Poďme vyskúšať tento lifehack, či funguje! Poďme si hrať hivavou opäťku. Dobre. Vyhral, daj mi peťku. Tu máš ďalšiu peťičku. Dík, už mám dve. Desider, čo to tu prepisuješ? Dokument. Nebolo by náhodou lepšie, keby ti ten dokument vytlačím a super lifehackom ti tak pomôžem? Určite bolo, áno, to by bolo úžasné. Mhm, to by bolo skvelé. Príjemným malému Desiderovi život. Desider, pozri sa, čo som vymyslel. Oveľa lepšiu vec, ako kúkať sa na druhý monitor. Si zoberieš vešiak a pripneš si to na monitor a opisuješ z vešiaku. Čudné, si vidíš? Aha! Tento lifehack funguje, Desider, pozri sa, môžeš si prepisovať z vešiaku. Desider, čo povieš na tento vešiakový office lifehack? Myslím si, že je celkom dobrá pomôcka, keď robíš v nejakej firme, kde nemajú tvoji šéfovia na druhý monitor. Čo na to vravíš? Je to... Mali by sme to zavesiť na klinec, chápeš, lebo tu je vešiak a zavesíme ho na klinec takto, že... Tento lifehack je approved! Desider, máme tu ďalší office lifehack a tento má dve varianty. A som naozaj veľmi zvedavý na obidve tieto varianty. Keď dlho pracuješ, určite máš pocit, že máš karpálny tunelík a bolí ťa zápestie, tak zoberieš ponožku, naplníš tú ponožku ryžou,
zaviažeš ju nejakou šnúrečkou a pozri, máš krásnu podložku, mekučku na tvoje predlaktie alebo zápestie a nebude ťa bolieť. A tento istý lifehack som videl aj s kondómom, ktorý naplnili vodou a tým pádom si mal mekú podložku na tvoje zápestie a týmto môžeme povedať stop karpálnemu tunelu pre všetkých hráčov, podnikateľov, ale aj mamičky, ktoré lašujú svojim deťom históriu Google Chromu. Však do vydrž chvíľku do p***e. Poďme ďalej. Poďme skúsiť tento lifehack. Ďakujem. Yeah. Sáčkovú rýžu, to je p***a. No, ježiš, áno, aby tu všade bola rýža, ty j***. No, víta. Čo si j***? Opatrne, pekne nasyp. No, ježiš. Tak, čo ti dáva? Joj! Dobre, Pelko. Kúko, no nestlačaj mi, Pele. Čo ja viem. Možno sme tam dali veľa rýže. Možno by mala byť uvarená. Máme tu prvú variantu ponožkovú. Musím povedať, že je to celkom pohodlné, ale len keď chcete tú ruku tam mať na oddych. Neviem si predstaviť, že by som ešte držal myš a niečo s tým robil. Zavadza mi to tu proste. Ale poďme na druhú variantu. To je naplnený prezervatív vodou. Tak to má fungovať ten lifehack? Či čo sa mal urobiť s tým? Do som? Až? To je celkom pohodlné, podľa mňa lepšie. Ale ako je tam toho málo, neviem, akože, neviem, kto by dokázal, v tom lifehacku musíme mať asi 15 mužov, aby dokázali naplniť celý ten prezervatív. Oho! Ja to dávaj bacha! A si to zaviazal? No to je lepšie. Ne, nie, ja tu nechcem mať, prosím ťa! Toto je oveľa pohodlnejšie ako tá ryža inak. Hej, aj také chladivé, že? Hej. Jaké veľko! Si voľný, rob si čo chceš. Toto je asi tá najviac fun vec. Pozeraj, pozeraj. To je sling, aha, pozeraj. Prelej mi trošku. Oh! Toto je ešte viac antistresové ako tá rýža. Neviem, čo ti mám povedať na tento lifehack. Je jeb***y ako všetky lifehacky, ktoré robím v týchto videách, lebo sú absolútne nepochopiteľné a neviem kto má proste. Predstav si, že robím v reklamnej agentúre, hej, v najlepšej reklamnej agentúre na Slovensku. A dojde za mnou klient a ja mám pod rukou kondom naplnený vodou. A on sa ma spýta, o, čo to máte kondom naplnený vodou pod rukou? A ja že, o, viete, začína mať karpálny tunel a celkom ma to bolí, tak do to musím, každé ráno si nafúknem jeden kondomík, viete, lebo ja si kupujem ten 12 pack aj tak ne***. So ženami, čiže aspoň tie kondomy majú nejaké využitie, tak si to naplním vodou a si to pod zápeste a keď máš nejaký problém, ty v saku, tak mi to povieš do očí, ty a povie, oj, pán, neospravedlňujem sa, tento lifehack určite použijem aj ja. Takže tento lifehack je vlastne approved, lebo funguje a je naozaj super ako všetky lifehacky. Ľudia, takto vyzerá mental breakdown. Evžen spí na kondome. Desider, čo si myslíš o tomto lifehacku? Je celkom, by som povedal, taký elastický. Joj, prepáčte, ja nechcel urobiť neplecha. Ja ospravedlňujem veľmi a prvýkrát v práci. Prečo má zbraň? Um.